keď dá aj na takej veľkej, že keď sa natiahne, takže vlastne tá... Vieš, že Ako, sa zoštihli tá že by sa dáma. zdeformovala, ale v tom prípade. Ale v tom dobrom slova zmysle. Porozprávajú nám o tom Petra Gregušová a Andrej Hajduch z XL Posteru. Dobré ránko vám prajem. Dobré ráno, vítajte u u nás. Hovorili sme, že darček. Toto je tip na valentínsky darček, ktorý si nám prišli predstaviť. Takže skrátke, čo to XL Poster je vlastne? Lebo zatiaľ vidím obrázky rôzne. Nazvime to online portál na tlač fotografie veľkoplošného formátu, že zmenili sme štýl. Nerobíme bežnú fotografiu, ktorá je 10x15 cm, ale ideme do väčších veľkostí, ako napríklad nejakých 40 na 60 cm. To znamená, že toto je fotografia, ktorú ja si odfotím svojim fotoaparátom a z takej fotografie vy mi viete urobiť obraz na stenu. Presne tak. A len obraz, lebo toto, keď si to vlastne chytím do ruky, tak toto je obraz, ono tu je plátno. Takýto rám to má? Takže to je trváce asi. Nevyblednú farby po čase? Viete, čo máme v skúsenosti, že 75 a 120 rokov, čiže to určite každého prežije. Takže takú záruku dávate, hej? 75 rokov. To garantujeme. Dobre, a obyčajným foťakom. Ja mám doma malý foťák, taký malý, kompaktný, digitálny. Ako stačí, keď ako odfotím, potom sa prihlásim na portál, pošlem a vy mi dokážete vyrobiť takéto niečo. V podstate môžete už tlačiť od 3 megapixelov, čo zvládne bežný digitálny fotoaparát. Ale v podstate pri týchto 3 megapixeloch vieme garantovať kvalitu na takýto zhruba formát, čo je asi A3, ako vidíte tam ten plagátik. Ktorý je tento malý, alebo takýto alebo takáto nejaká veľkosť. Samozrejme, pokiaľ si nie ste istí kvalitou vašej fotografie, tak vtedy by som zvolila ako materiál plátno, ako vidíte toto, kde je taký jemný raster, kde vlastne vidíte, kde sa vlastne